Volám sa Jurij, volám sa Jakob. Idem sa previesť. Jeep Grand Wagoneer 2022 bez launch control. Nie je to zlé, to je veľa výkonu. Konských síl a krútiaceho momentu. 471 koní, krútiaci moment 455 Libier-Stuops 6, 4 litrového motora v 8. Takže toto je úplne nové SUV, ktoré vracia meno z minulosti Jeepu. Akí sú konkurenti pre Grand Wagoneer? Hlavnými by boli Cadillac Escalade a Lincoln Navigator a tiež niečo ako BMW X7 a Mercedes GLS. Hovoríte, že je to dosť luxusné. Je to celkom luxusné. A aká je počiatočná cena tejto veci v amerických dolároch? Je to $88 995, ak si kupujete nový Jeep. Kliknite na odkaz Trúkár v pravom hornom rohu a získajte zľavnené ponuky. Začnime teda vzhľadom, pretože to je na ňom najvýraznejšie. Pretože je to návrat k starému Wagoneerovi, ktorým bol Woody. Wagoneer z Breakdown Bed áno. Takže prvá vec, ktorá na dizajne vadí, je, že to nie je Woody, no tak. Chlapci, ak chcete vrátiť názov, urobte to Woody, myslím, že som k tomu videl nejaké červené drinky. Áno, bolo to super, vyzeralo to naozaj dobre. Takže počnúc prednou časťou máme trochu retro štýl, kde kapota ide hore okolo mriežky a v Grand Wagoneer je napísané, že v chrómovej časti, kde bežný Wagoneer má písmená na kapote a mriežka je natočená dopredu. Čo je dedičstvo a tiež vyzerajú odlišne od seba. Takže spredu sa vám páči vzhľad tohto viac ako Grand Cherokee OVL. Áno, výrazne viac sa podobá na to. Aký mal byť Grand Cherokee liter? Myslím, že dobre, teraz prejdime k bočnému pohľadu. Máme veľmi diskutabilný vzhľad, ktorý sa ľuďom páči alebo nepáči. Kvôli chrómovým malým prelisom, ktoré sa objavujú okolo všetkých okien. Áno, takže existuje obsidiánová verzia, ktorá všetko začierni, myslím si, že to vyzerá naozaj dobre. Chróm na tomto funguje, je to trochu divné. Vyzerá to, ale teraz sa mi to celkom páči. Pretože je to veľmi odlišné od všetkých ostatných SUV. Dáva to štýl 60 rokov, myslím. Že áno, určite, najmä keď sa presunieme dozadu. Ale čo sa týka bokov, tieto kolesá sa mi tiež naozaj páčia. Áno, je to celkom fajn, celkom pohodový viaclúčový dizajn. Ale aké by boli odporúčané pneumatiky Continental pre Jeep Grand Wagoneer? Boli by to Cross Contact LX25 späť k bočným líniám karosérie a všetkému. Toto je dvojfarebné. Dvojfarebné kolesá sú štandardom pre Grand Wagoneer a páči sa mi, ako urobili dvojfarebnú časť vo dverách. Nie je to len strecha, takže keď otvoríte, môžete vidieť a myslím si, že to pridáva veľa odlišného dvojfarebného efektu ako bežné dvojfarebné kolesá. Áno, a nie som veľmi nadšený z tejto bordovej farby. Posledných pár vozidiel Stellantis, ktoré sme šoférovali, sa vyvinulo v tejto farbe. Myslím, že to vyzerá celkom dobre v striebornej a bielej. Pokiaľ máte čiernu strechu. Teraz prejdeme na zadnú časť. Pokračujeme v tej chrómovej téme, kde sa to trochu spúšťa, ako by okno skutočne vyzeralo ako. Zvonku trochu malý, ale tu viete, že máte veľa viditeľnosti. Myslím si, že vzhľad vyzerá fantasticky. Áno, zadná časť sa mi naozaj páči. Páči sa mi veľký nápis Wagoneer, ktorý ho robí obrovským a fakt, že je to ako medené na boku písmena. Je to ako keby vychádzalo pod uhlom. Je to naozaj pôsobivé a zadné svetlá vyzerajú celkom dobre. Veľmi sa mi páči, ako to vyzerá. Máme sekvenčné zadné svetlá a sekvenčné smerovky, čo je veľmi úžasné, a potom je to tiež čierne v spodnej časti, aby ladilo s vrchnou časťou. A to sú bočné nášľapy, ktoré sa vysunú. Keď otvoríte dvere a potom náš výfuk vzadu, sú len dva výfuky vysunuté dole. Nemáme žiadne ozdobné koncovky ani nič podobné. Čo je fajn, pretože to znamená, že neurobili falošné koncovky. Ale máme veľmi pekné zvuky vychádzajúce z týchto dvoch koncoviek výfuku z tohto 6-4 litrového motora v 8. Takže si poďme vypočuť zvonku. To je hambajúce, áno, teraz podlaha pre mňa vo vnútri. Jurij svalnatý, ale naozaj zjemnený luxusný sval.
Áno, takže to vyzerá rozumne v porovnaní s Escalade a Navigátorom. Odviedli dobrú prácu v prepašovaní Jeepu do segmentu luxusných aut. Myslím, že sa im to podarilo. Nemyslím si, že vyzerá najlepšie. Ale myslím si, že vyzerá úplne odlišne. Čo sa mi naozaj páči, myslím si, že Cadillac Escalade to úplne zvládol. Escalade a Navigator majú lepšie a výraznejšie predné časti. Zatiaľ, čo tento má lepšie a výraznejšie všetko ostatné okrem predných častí. Áno, s tým by som súhlasil. A potom X7 alebo GLS si myslím, že X7 vyzerá naozaj dobre. Naozaj dobre. A načasovať luxus zvonku s luxusom vo vnútri. Ak sa pozrieme na celkový vzhľad tohto interiéru. Máme toto úžasné orechové drevo a potom máme všade naozaj peknú kožu. Veľa klavírnej čiernej, ale toto je veľmi drahé luxusné SUV. Takže to dáva zmysel, áno. Tak nejako dáva, stále nie som jeho veľkým fanúšikom. Je to doslova všade, ale materiály tu sú veľmi pekné. Dokonca aj vetracie otvory. Povrchová úprava na vetracích otvoroch. Áno, sú lesklé, niektoré časti ich sú v čiernej farbe. Ale táto med je úžasná, áno. A potom ho môžeme zohnať v mnohých rôznych farbách. Ako aj v niektorých. Svetlejšie farby vám možno budú pripadať krajšie a potom sú tam nejaké pekné rôzne drevené vzory, ktoré tam môžete dať, napríklad kovové vzory. A keďže sedím na strane spolujazdca, naozaj rád vidím tento Grand Wagoneer pred sebou a vlastne mám pred sebou aj obrazovku pre spolujazdca. Ale tento rok ju v skutočnosti nevidíte. Pretože obrazovku navrhli pre bezpečnosť vodiča. Áno, má na sebe jednu z tých fólií na ochranu súkromia. A keď sme na obrazovke, môžem zadávať pokyny a veci, ktoré môžem pozerať na Netflixe, ku ktorému sa dostaneme neskôr. A tieto pokyny môžem posielať na hlavnú obrazovku z tejto obrazovky pre spolujazdca. Myslím si, že toto je jedna z najlepších implementácií niečoho takého od akéhokoľvek výrobcu vôbec. V skutočnosti urobili niečo lepšie ako ktorýkoľvek iný výrobca doteraz s obrazovkami vzadu. A to je Amazon Fire TV pre automatické ovládanie. Čo znamená, že môžete pozerať Netflix, YouTube, Disney a všetky tie veci. Máte diaľkové ovládače s pevnými tlačidlami na všetko a môžete zrkadliť svoj iPhone pripojením k HDMI. Ale ak máte Android, môžete ho zrkadliť bez dotyku. Áno, je to naozaj dobrý systém. Určite to najlepšie, čo sme kedy videli. Toto je prvé, čo sa Jurij sťažuje. Že chce Netflix v aute, máme Netflix v aute a nie je to lagujúce ani nič podobné. Všetko funguje tak, ako by malo. Potrebujete sa pripojiť k Wi-Fi hotspotu. Toto je predprodukčný model. Takže sa nemôžeme pripojiť k Wi-Fi hotspotu. Ale keď si jedno z týchto kúpite, bude to mať, ako som už povedal. Môžete si pozrieť Netflix na strane spolujazdca a vodič ho nevidí. Takže si ho môžete pozrieť vpredu a cestujúci vzadu tiež môžu sledovať Netflix. Je to úžasné, dobre, poďme si sadnúť za volant. Porozprávajme sa o zvyšku interiéru. Infotainmente, ovládaný výkonu. Poďme na to, myslím, že to je v podstate naša bežná recenzia. Je to recenzia auta, keďže si to rozbil. Vylepšil som to, len to znížim na 0. To bolo prekvapivo lepšie, pretože táto vec je obrovská. Takže máme 8-stupňovú automatickú prevodovku ZF. Je naozaj dobrá, naozaj plynulá. Ale nie je taká plynulá ako Mercedes alebo niečo podobné. Je to veľmi fajn, aj keď táto vec potrebuje motor Hellcat. Áno, v podstate potrebuje. Ale toto je určite primerané množstvo výkonu. Je to oveľa lepšie ako ten Jeep Grand Cherokee Liter Steam 6. Takže veľmi plynulé, veľmi vhodné. Áno, toto je skvelé, znie to dobre. Ako by ste sem dali malý výfuk a pridali tam nejaké ventily. Toto je skvelé, ale aká je spotreba paliva? EH 15 míľ na galón, dosť hrozné. Horšie ako u konkurencie v Escalade v Navigátore. A ak ste si nevšimli, EH. Práve sme na tlačovej konferencii. Takže natáčame na inom mieste. Ale predtým sme natáčali cez klišé zákrutu. Čo sa týka ovládateľnosti. To nie je veľmi dobré, napríklad udržať sa medzi jazdnými pruhmi v klišé zákrute bolo vlastne ťažké. Vypol som trakciu, raz trakcia a jednoducho to neustále vypínalo výkon. Musíte pribrať a potom akoby ubrať plyn a potom len rovno ubrať a potom len zatáčať a potom znova ubrať. Toto nie je ovládateľné SUV. Ale toto vzduchové odprúženie je pozoruhodné. Je také pohodlné, jediné, čo si myslím, že mu chýba, je komfortný režim. Áno, máme automatický režim.
Máme športový režim, máme kopec rôznych jazdných režimov. Ale chýba mu komfort, ako keby tam bol komfort a pohodlie. Navyše, ako Alpena, potrebuje režim show. Aby ste ho mohli pri parkovaní dať extra nízko. Čo nemá? Áno, pretože má režim vjazdu a výjazdu pri parkovaní. Ale nie je tak nízko, ako by sme chceli. Test mojej železničnej trate. Presne to bolo naozaj dobré a môžete nezávisle ovládať vzduchové odprúženie a výšku jazdy vlastným malým koliesom. Čo je naozaj fajn. Môžete ju zvýšiť až na 25 cm. Čo je zrejme najlepšie v triede. A myslím, že to dáva zmysel. Pretože starý Grand Wagoneer bol tak trochu jedno z prvých SUV na jazdu v teréne. Hovorili mu UV, pretože nebol práve športový. Čo je celkom vtipné. A toto je 4x4. Máme pohon všetkých 4 kolies s nízkym diferenciálom. Vzadu máme elektronický samosvorný diferenciál. Takže celkovo je to naozaj dobrý systém. Som si istý, že v zime bude úplne v poriadku. Dnes samozrejme nie je problém. Okrem ovládateľnosti, len to nie je najlepší systém na ovládateľnosť. Musím to zdôrazniť, ale viete. Aké je to v ovládaní radarového tempomatu a udržiavania v jazdnom pruhu? Áno, takže je to jeden z najlepších systémov na trhu. Tento systém sa nám naozaj páči. Pretože stačí poklepať prstami na volant a systém ho vycentruje do jazdného pruhu. Áno, keď niečo zistí, je to takmer rovnaké ako v Maserati a novších Alfa Romeo. Áno, veľmi dobré a tieto ukazovatele sú takmer identické s tými, ktoré sme mali v Cherokee. Máme voliteľné nočné videnie, ktoré sme používali cez deň na videnie horúcich výfukových plynov. Je to celkom fajn systém. Je to len hlúpe. Áno, a môžete sa pozerať na naozaj horúce výfukové plyny počas ťahania. Pretože toto auto dokáže ťahať až 9850 libier. Ale ak si zaobstaráte bežný vagonír s menším motorom v 8, môžete ťahať aj 10 000 libier. A to kvôli hmotnosti motora. Zaujímavé, áno, veľmi odlišné. Takže keď sa vrátime späť do interiéru. Aké je pohodlie sedadla, Jakob? Je to celkom dobré, ale stále tam veľa vecí štrpí. Môj chrbát nie je práve najpohodlnejšie sedadlo. Aj keď je extrémne prispôsobiteľné. Áno, zistili sme, že čím viac je prispôsobiteľné, tým viac vecí tlačíte do chrbta nesprávnym smerom. Ale máme tu masáž, môžete kliknúť na tlačidlo na boku, aby ste všetko nastavili a spustili masáž. A potom máme obrazovku, ktorá sa môže zobraziť zo spodu, kde si môžete nastaviť všetky masáže. A je to veľmi, veľmi rýchle. Pretože prechádzanie týmito animáciami je pravdepodobne rýchlejšie ako u ktoréhokoľvek výrobcu automobilov, ktorého som doteraz videl. Áno, a toto je veľmi podobný Range Roveru. Ale možnosť skryť túto obrazovku, ak radi skrývate veci v aute, je veľmi dobrá, je to ako v štýle Cadillacu. Áno, presne tak, môj obľúbený masážny režim je lezenie po skalách. Len kvôli názvu, ktorý sa pohybuje mierne nad tými vecami v interiéri. Náš motor naštartuje, tlačidlo stop je asi najúžasnejšie vôbec. Pretože vyčnieva a má okolo seba cool kožený poťah. Áno, to je neuveriteľné, má okolo seba kožený poťah naľavo od volantu. Áno, je to EH dvojramenné. Vyzerá to celkom cool, páči sa mi na ňom drevená štruktúra. Rád vidím tu ten Grand Wagoneer. Nepáčia sa mi lesklé čierne tlačidlá. Ale celkovo je to celkom slušné. Áno, je to také dvojramenné. Presne ako starý Grand Wagoneer. Áno, máme gombík na ovládanie hlasitosti a ladenie a naše vyhrievané a chladené sedadlá a vyhrievaný volant sú tiež na boku. Áno, je to všetko kapacitné. Čo nie je naše obľúbené a klavírne čierne. Čo nie je naše obľúbené, ale potom máme kopu pevných tlačidiel na klimatizáciu, ktoré sú celé čierne, čo sú naše obľúbené. Aspoň sú to pevné tlačidlá. Áno, a infotainment je vlastne celkom dobrý. Vôbec nie je o neskorení, máme Apple CarPlay a Android Auto. Rozlíšenie obrazovky je úžasné. Máme prednú a 360 kameru, ako aj samozrejme cúvaciu kameru. Je veľmi dobrá, potom pod ňou máme ešte pár kapacitných dotykových tlačidiel. Ako napríklad ovládanie trakcie, udržiavanie v jazdnom pruhu a podobne. Pohyb obrazovky a automatické parkovanie. Zvyknete si, je to fajn, áno. A potom... Nie je to však kryštáľová radiaca páka a potom tu máme aj ambientné osvetlenie, ktoré vyskakuje, ale vonku je svetlo. Takže som ho ešte nevidel. Ale z prezentácie to vyzerá celkom dobre. Poďme sa porozprávať o 2. a 3. rade. Pretože zrejme majú najlepší priestor na nohy v triede a ja by som tomu vlastne veril. Pretože sa cítim tak pohodlne v oboch radoch pri výške 190 cm.
Áno, veľmi pohodlne. V strednom rade máme blokovacie sedadlá. Máme obrovské strešné okná a všetko ostatné. Vzadu je to veľmi pekné. Nevadilo by mi ísť tam na výlet autom. Napríklad ako dospelý vzadu. Bol by to skvelý letiskový autobus. Bože môj, áno, a v strednom rade sú 2 kapitánske kreslá. Ale môžete si vybrať lavicu. Ak chcete, a sklopiť kapitánske kreslo. Aby ste sa dostali do zadného radu. Je to super jednoduché a je tam toľko miesta. Že sa dostanete dozadu, čo je pre veľa trojradových sedadiel zriedkavé. Áno, a potom môžete sklopiť zadné sedadlá dozadu. Je tu kopec miesta, pretože toto je udalosť, ktorú sme si vlastne nepriniesli. Prepáčte, ale je tu. Toľko miesta vzadu. Ale so všetkými zdvihnutými sedadlami nemáte za sebou toľko miesta ako v tých špeciálnych autách ako Yukon. Čo sú XLTS? Myslím, že áno. Tie predĺžené verzie, takže s nimi nekonkuruje. Ale je to dosť miesta. Toto by bolo šialené na testovanie boxov. Ak by som narazil autom do niektorých boxov. Prihláste sa na odber, myslím. Že by sa prihlásili. $5,000. Ďakujem, prihláste sa na odber a dozviete sa viac o výbuchoch a boxoch. Toto je vlastne na rovnakej platforme ako RAM 1500. Čo je veľmi zaujímavé. Oha. To je divoké, čo tak tie clony. Sú na rovnakej platforme. Neviem. 3, 2, 1. Oha. Dobrá práca, plný priechod a do našich držiakov na poháre sa zmestí poháre. Ktoré majú veľa skvelých malých priehradiek. Moje obľúbené sú držiaky na telefón na boku. Pretože sa perfektne hodia na môj iPhone. 12 Pro Max, ktorý sa nikam nezmestí. Dobre, pozrite sa na toto. Môžeme zasunúť túto malú vec sem do orechového dreva a ak to zdvihneme. Máme tam dole mrazničku. To je naozaj pravda. Áno, toto je prvýkrát, čo sme videli kondenzáciu. A skutočný ľad je veľmi, veľmi studený. Ale ten na strednej ceste nemá chladničku. Má kopec priehradiek a máme tu cool obrazovku na ovládanie infotainmentu. Som prekvapený, že tak dobre prešli z Jeepu na luxusnú značku. Takže áno, odviedli tak dobrú prácu. Je to americký luxus, presne tak. Ale ako veľa vecí, v skutočnosti to urobili lepšie ako Escalade a Navigátor. Nie všetko, ale veľa vecí. A potom toto má aj zvukový systém Macintosh ME1 Pronunciation Kintosh, ktorý znie naozaj dobre, HM. Myslím, že sme o ňom predtým veľa nevedeli a zdá sa, že sa teraz objavuje v mnohých Jeepoch a za každým je celkom solídny. Áno, a toto je vylepšený systém v porovnaní s tým, ktorý sme mali v Grand Cherokee Liter. A potom toto má tiež kameru vo vnútri, z ktorej ste mohli vidieť všetky 4 sedadlá. 5 sedadiel, 8 sedadiel. Tento má 7, nemôžete mať 8. Ak máte lavicu, ale je to super. Naozaj sa mi páči, že to vidím. Aj keď sa veci ukazujú hore nohami. Pretože vidíte aj deti bodka vpredu na detských sedačkách otočených proti smeru jazdy. Takže je v tomto Grand Wagoníri takmer všetko preč. To by bolo všetko okrem ceny. Poďme k cene. Tento začína na 100 995 kanadských dolárov. A tento stojí 120 995. No súťaží z Escalade, súťaží s Navigátorom. Tak nejako to musí byť áno. Okrem toho, že sú Lincoln a Cadillac. Čo mi dáva zmysel, ale počuť Jeep s takou cenou je trochu šialené. Áno, nie je to Trackhawk. Ale ako Dodge a Chrysler, Ford a Chevy. Jeep si myslím, že sa teraz stane Lincolnom a Cadillacom. Áno, myslím, že máš pravdu. Okrem toho, že stále je Jeep. Áno, umiestňujú ho veľmi zaujímavo. Takže by si dal pred Escalade alebo Navigator. Pretože si myslím, že by som to spojil z Escalade a ani by som neuvažoval o Navigátore. Toto v Escalade je naozaj ťažké sa rozhodnúť. Pretože sa mi naozaj páči vzhľad. Cadillac, ale toto je tu úplne nové a pôsobivé. Ale ak uprednostním technológiu stredného C, musel by som ísť skôr týmto a ak by som chcel niečo hipstersky štýlové. Ľudia by neočakávali výber. Toto je jasná voľba, áno. A tento 6,4 litrový v 8 sa mi páči ešte viac ako ten 6,2, ktorý je v Escalátore, ale toto má naozaj dobrý systém udržiavania jazdného pruhu. Áno, ale nikdy sme neskúšali Cadillac Super Cruise, čo je zrejme veľmi dobrý systém. Zrejme sa tam raz dostaneme. A ak si kupujete nový Jeep a žijete v Spojených štátoch,
Kliknite na odkaz Trúkár nižšie. Pri použití odkazu Stray Pipes je zľava. Môžete si tiež kúpiť dojazdené Jeepy pomocou Trúkár a ak žijete v Kanade. Nižšie je odkaz na pomoc s autami v Kanade. Tak nám dajte vedieť, čo si myslíte o tomto úplne novom Jeepe. Mali by ho vrátiť s dreveným obložením? Myslím, že odpoveď je samozrejme áno. A konkuruje dostatočne X7 a GLS. Alebo by sa malo držať Cadillacu a odkazu.